Pole človeka, pole Zeme a pole planét je úzko spojené a tým pohybom sa dejú rozličné javy. Čiže celý náš život je vlastne cyklus smrti a znovuzrodenia a v určitých fázach je dobré venovať sa určitým činnostiam. Ja by som povedala príklad. Všetci poznáme príliv a odliv. Všetci poznáme spln mesiaca a nov. Čiže pri splni mesiaca napríklad aj lekári zistili, že všetky operácie sú komplikované a že ľuďom hrozí často až vykrvácanie. Preto neradi pri splne mesiaca dávajú termíny operácií. Preto je dobré toto vedieť a pri splne mesiaca nastáva veľmi silné radiačné elektromagnetické pole, ktoré pôsobí hlavne na psychiku ľudí, ale pôsobí aj na všetky tekutiny v organizme. Čiže v tom čase by človek nemal robiť rozhodnutia. Naši predkovia, starí Kelti, ktorí žili s rytmami prírody, napríklad pri splne mesiaca, nikdy o ničom nerozhodovali. Ale skôr to bol čas zábav, čas relaxácie. Často chodievali práve chlapci na rande s dievčatami, pretože toto praje skôr umeniu a láske, keď je spln, pretože tieto energie sú veľmi, veľmi silné, ale nie sú vhodné na koncentráciu. Čiže potom, keď mesiac ustupuje a blížime sa k novu, tak napríklad záhradkári vždy sadili rastliny, ktoré rastú pod zemou, pretože dobre prospievali. Keď mesiac zase pribúda, sadili sa rastliny, ktoré rastú nad zemou, čiže plody. A takisto sa aj najkvalitnejšie plody zeme, ako ovocie, zbieralo tesne pred splnom. Takže to je taká informácia pre vás. Vtedy rastliny, zelenina, ovocie majú najväčšiu silu, najväčšiu energiu. Dá sa z toho odvodiť aj pre zdravie človeka dôležitá vec, a to je, že všetko, čo chceme pestovať a čo chceme, aby prospieval napríklad vlasy, pleť, telo, všetky kúry, je dobré robiť, keď mesiac dorastá. Zase to, čo sa chceme zbaviť, nejaké operácie, znamienka, bradavice, výrastky a takéto veci, čo chceme, aby z nášho života odišlo, je dobré robiť, keď mesiac ustupuje. Čiže keď budete mať tú možnosť, tak je dobré sa vždy s lekármi dohodnúť na takom termíne, ktorý vám vyhovuje, a zistíte, že niektorí ľudia napríklad niektoré veci nedokážu si odstrániť aj po 2-3 operáciách, zistíte, že boli v nevhodnom čase. Že tie sily raz posporovali a nenapomáhali tomu, aby sa tomu človek zbavil. Čiže toto je jedna z dôležitých vecí, uvedomiť si, že žijeme pod cyklom týchto elektromagnetických polí Slnka a Mesiaca. Takisto slnečný rok ovplyvňuje našu planétu. Čiže vždy na Vianoce, keď je zimný slnovrat, sa Slnko zo svojho najnižšieho bodu otočí a začne stúpať. Všetky sily stúpajú. Čo to znamená pre človeka? V zime by mal viac relaxovať, odpočívať, pretože sily Zeme sú stiahnuté do svojho jadra, do svojho vnútra, aby sa pripravili na ďalší cyklus rodu, čiže na klíčenie. A to isté by mal robiť aj človek. Mať lásku k sebe samému, venovať sa nejakému duchovnému rastu, štúdiu, ale starať sa o svoje telo, čiže masáže, kúpele v horúcej minerálnej vode sú na mieste v zime, práve v zime. Pestovať si pokožku, dopriať si čas na spánok, relaxáciu a hlavne to vnútorné, to duševné je dôležité v tom pripraviť si svoje plány na ďalší rok. Že všetko, tak ako keby urobiť si takú psychohygienu počas zimy, čo sa nám v tom roku podarilo, čo by sme chceli, po čom túžime a čo chceme v ďalšom roku realizovať. Zase s príchodom síl Zeme, ktoré začínajú od 1. februára, kedy začína, ja poviem, keltská jar, a oni vedeli, prečo to tak je možné začať tieto veci realizovať. Čiže ideálny čas na realizáciu našich plánov, ktoré sklíčia v zime, je jar a leto. Takisto vtedy je potrebné očistné kúry pre organizmus a pripraviť sa na aktivitu fyzického tela. V lete na nás pôsobia všetky živly Zeme a o tých si podrobnejšie potom povieme, že akým spôsobom, aké potraviny a čo môžeme robiť pre svoje zdravie, jak využiť túto energiu.
V lete je potrebné, aby sa naše telo hýbalo, aby sme tú aktivitu, ktorú sme si pripravili vo svojom vnútri v zime, dokázali realizovať. A na jeseň zbierame plody svojej práce, fyzickej aj duchovnej. Takže chvíľočku si porozprávame teraz o živloch Zeme. Naša planéta je tvorená z 5 prvkov Zeme, dalo by sa to veľmi zjednodušene takto povedať. A 5 prvkov Zeme vyživuje naše fyzické telo, alebo je s tým tvorené. Tie ostatné energetické časti náš samých vyživuje kozmická energia. Keď sa pozrieme na ten prvý prvok, vzduch, alebo vietor, pokiaľ chceme byť zdraví a žijeme v uzavretých priestoroch, kde energia prúdi minimálne, elektromagnetické pole všetkých elektrických sietí, počítačov a mobilov je nehomogénne, oslabuje to, tak môžeme cítiť práve úbytok energie. Vtedy nám môžu pomôcť kryštály, môžu pomôcť bylinné čaje, ale to, čo nám najviac pomôže, je výjsť von medzi stromy. Naučiť sa čerpať energiu z čistého prostredia tam, kde je. Čiže pokiaľ by sme bývali len v budovách, tak by sme necítili sa dosť, nemali by sme dostatok vitálnej energie a časom by sme veľmi rýchlo starli a veľmi rýchlo by sme strácali silu a energiu. Takže vzduch znamená výjsť von a nechať si naozaj svoje telo vystaviť vzduchu. Takže za každého počasia by sme sa mali minimálne 10 minút prechádzať medzi stromami. V dnešnej dobe je ťažké to dodržať, ale pokiaľ človek sa rozhodne a vyskúša to, tak zistí, že toto samotné mu dodá veľa energie. No totiž ten pohyb v priestore plnom čistej energie začne očisťovať našu auru spontánne. Keď sa prechádzame v prírode, tak ak jej venujeme pozornosť, tak sa vrátime osviežení. Ak jej pozornosť nevenujeme, čiže naša myseľ je koncentrovaná napríklad na rozhovor s priateľkou a riešime jej problémy, rozpráva o tom, čo sa stalo v práci, čo urobil šéf a my nie sme prítomní na tom mieste, kde sme, nemôžeme čerpať dostatočne energiu Zeme. Čiže preto doporučujem, keď ideme do prírody, tak si všetko porozprávajme, ale nech sú tam aj chvíľky, kedy si všimneme, aký je ten strom krásny, aký je zelený, aká je pekná zem, aká je pekná voda. Pretože keď obrátite svoju myseľ a emócie k niečomu, dáte do pohybu energie. Čiže tie prúdy vnímate oveľa silnejšie a to, čomu venujete pozornosť, to do vašho života vchádza. Na tom sú založené všetky meditácie, pretože vy riadite svoj život a vy riadite to, čo sa deje vo vašom organizme a čo sa deje okolo vás. Takže v tej prírode čerpať energiu Zeme je veľmi jednoduché, lebo je tam všade plno. Keď si sadnete na trávu, zatvoríte na chvíľočku oči a vnímate vibráciu Zeme, tak pocítite ako keby také jemné chvenie. A cítite, že niečo tam je, že tam tá zem je silná. Preto má každý človek chuť, keď je krásny deň, lahnúť si do trávy, a pozerať sa do slnka alebo na oblaky a len tak byť. Toto len tak byť vám vráti energiu. Takže všetky tie procesy, energia Zeme má taký namodralý svit, ona vlastne vibruje v tej farbe spektra, ktorá, dalo by sa to prirovnať elektrickému výboju, to je energia Matky Zeme, a ona vyživuje každú bunku nášho tela. Naše telo potrebuje zúfalo túto energiu. Preto každý ozdravný proces, aj lekári to dobre vedia, zahŕňa prechádzky v prírode. Preto sú kúpele na krásnych miestach. A už sme sa teraz preklopili od toho vetra, ešte sa k Zemi vrátime, lebo povieme si niečo aj o bylinkách. Sme sa vrátili vlastne... Prešli by sme od vetra, prešli by sme napríklad k vode. Voda je základný prvok, ktorý naše telo potrebuje a z väčšej časti sa aj skladáme z vody. Vodoliečba je najstaršia liečebná metóda na svete, ale z energetického hľadiska, čo to vlastne voda je? Voda pohlcuje najviac informácií a najviac energie dokáže veľmi rýchlo očistiť. Takže ona nás očistuje nielen fyzicky, a tým striedaním teplej a studenej vody prebúdza náš imunitný systém, ale hlavne psychicky. Vodou môžete očistiť svoje mentálne, emocionálne aj fyzické telo, ak sa na to sústredíte. Čiže keď sa kúpete v mori a predstavíte si a vnímate ten oceán, aký je nádherný, aká je tá voda príjemná,
okamžite dochádza aj k očiste vašej aury. Čiže bez toho, aby človek mal nejakú duchovnú prax, pokiaľ venuje pozornosť prírode a má rád život, má rád tú prírodu, tak prirodzene čerpá energie zeme. Takisto v kúpeloch sa často používa vodoliečba práve na to, aby sa ľudia upokojili, zbavili negatívnych myšlienok a zároveň z neznámych príčin, v úvodzovkách neznámych, začína ozdravný proces. Ak ste niekedy boli v Jeseníkoch, existujú kúpele, príznicové kúpele, kde je 20 prameňov v okolí týchto kúpelov a mnohé z nich sú radioaktívne. Kto vlastne tieto kúpele založil obyčajný rolník, ktorý pracoval v lese, drevorúbač, ktorý rúbal v lese. A všimol si, že zvieratá, keď boli poranené, tak chodili a máčali si labky v studničkách so studenou vodou v týchto prameňoch. Keď sa stal úraz jemu alebo niekomu z jeho okolia, tak on to začal robiť tiež. A vznikli príznicové kúpele, kde dnes renomovaní lekári pracujú práve s energiou vody. Používa sa studená voda, chodí sa cez vodu, striky sa robia, sú to kúpele s bylinkami špeciálne navrhnutými, čiže niekoľko druhov byliniek do kúpela. A toto všetko by sa zdalo, že to nie je lekárske, nie je medicínske, ale dnes je to súčasťou medicíny. Práve preto, že voda ako očistná sila, ak je čistá a z prameňa, tak je úplne čistá a dokáže pohltiť všetko negatívne, nehomogénne z biopola človeka. A tým sa začne aj to fyzické liečiť. Že voda je najsilnejší živel na Zemi, ktorý môžete použiť vždy ako prvú pomoc, keď je človek necíti sa dobre a keď začínajú zdravotné problémy. Viete, že keď aj človek podľahne napríklad víróze, tak teplota je dobrá vec, pretože ničí baktérie, ničí vírusy. Čiže do tých 38 stupňov nie je potrebné naozaj ju zrážať. Ale potom je výborné, keď už tá teplota odznie, tie baktérie zostávajú na povrchu tela a panuje niekedy názor, že ľudia by sa nemali kúpať a mali by počkať, až im bude lepšie. Práve naopak, ako náhle sa cítite trošku lepšie, tak buď použiť vlažnú vodu alebo mierne chladivú vodu aj na zrazenie teploty je veľmi zdravé a veľmi dobré. Pretože okamžite tieto vírusy, ale aj všetky negatívne polia alebo negatívne energie, ktoré to spôsobili, spláchnete s tou vodou. Existuje mentálna technika, ako si pomôcť, keď voda nie je na blízku. Čiže keď sa cítite preťažený, vaša myseľ už sa nevie koncentrovať, prídete z práce unavený, niekto vás rozčúlil, stretli ste sa s množstvom ľudí, ktorí majú rozličné vibrácie a pri tom kontakte s ľuďmi sa aury dotýkajú. Čiže my komunikujeme energoinformačne a aby som to jednoduchšie povedala, my môžeme chytiť myšlienky niekoho iného. Isté sa vám stalo, že ste prišli dobre naladení niekam, kde všetci boli rozladení, všetci na niečo nadávali, alebo sa riešili neskutočné problémy a zrazu strátite náladu a v podstate na to nemáte dôvod. Čiže neviete, čo to je. To znamená, že tieto negatívne myšlienky a emócie nie sú vaše, ale sú z okolia. Jednoducho uviazli vo vašej aure. Prvá pomoc je to osvieženie a každý to aj rád robí. V lete sa rád ide okúpať do prírodného jazera alebo dať si sprchu. Dať si sprchu znamená očistiť svoju energiu. Takže tá každodenná očista vodou je nesmierne dôležitá na to, aby sme sa aj psychicky cítili dobre a je o to účinnejšia, ak to aj tak vedome robíme. Ak si uvedomíme, že táto voda zo mňa zmýva všetko, čo ku mne nepatrí. Že všetky negatívne emócie, negatívne myšlienky a zmýva chorobu. Ona akoby neprenikne dovnútra, ale mentálne áno. Čiže tá samotná prestáva kryštálovo čistého prúdu vody na vašu hlavu, ktorý zmie všetko, je aktom vašej vôle.